Moja osobná ambícia je vytvoriť z Love Name Clubu to najobľúbenejšie miesto na Slovensku, o ktoré by sa mal zaujímať každý moderne zmýšľajúci človek. Priestor vo Vidrici, ktorý pripravujeme, bude samozrejme aj domovským miestom pre náš Love Name Running Club. Budeme tam robiť rôzne aktivity pre našich členov, pre bežcov, nebežcov, pre hobbykov, ale nebude to čiste vyslovene športový klub. Naša značka Love Name sa spája aj s inými značkami, s produktami, so službami, takže náš priestor bude slúžiť práve aj na prezentáciu našich kolaborácií. Prečo Vidrica práve pre tento priestor? Dôvod je jednoduchý. Vidrica má najkrajšiu a najlepšiu polohu v Bratislave a myslím si, že to bude naozaj budúcnosť modernej Bratislavy. Dizajn nášho interiéru je zatiaľ v procese, ale určite sa držíme japonského štýlu a japonského interiéru.